Z pohľadnicových Ježiškov je iba jeden pravý. Ten chlapec, ktorý chodí tmou. Možno sa u vás staví. Tam som ho stretol zakrátko. Za mestom. Toho chlapca. Ba skôr to bolo chlapčiatko. Iba tak prechádzal sa. Pýtam sa na jeho priezvisko. Chlapče, kto si? A on mi na to: Ježiško. A zmizol v hĺbke noci. Thank you.
Želám vám veľa šťastia, lebo je krásne. Veľa zdravia, lebo je vzácne. A veľa lásky, lebo je jej málo. A všetkého, čo by za to stálo. Rozhodnite sa pre úsmev a rozdajte ho všetkým. Zvolte si lásku a každému dajte trochu. Lebo tie nám nezovšednia ani v novom roku. Tešiť sa.